Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. 47-ročný pilot Vladimír Bulat zahynul dnes do obeda pri páde lietadla Zlín 526F, ktoré viedol, a tragédia sa odohrala pri športovom letisku Ečka pri Zreňanine, informovala RTV. Pilot, ktorý bol predsedom aeroklubu Zreňanin, robil práve akrobatický let, keď zrazu lietadlo náhle spadlo a zarilo sa prednou časťou do zeme do hĺbky asi 2 metre. Krátko pred 13. hodinou vytiahli telo pilota z trosiek a lekári konštatovali už len smrť. Na miesto sa hneď vydali inšpektori z Centra pre vyšetrovanie dopravných nehôd a tí sa teraz pokúšajú zistiť, či išlo o technickú poruchu stroja alebo o zlyhanie ľudského faktora. Minister financií Siniša Mali hovoril s veľvyslancom Španielského kráľovstva Raulom Bartolomejom Mulinom o zveľadení spolupráce dvoch krajín. Obaja vyjadrili nádej, že najmä vďaka priateľským vzťahom sa spolupráca posunie dopredu vo viacerých oblastiach. Umožnia to predovšetkým uskutočnené reformy, ktoré zjednodušujú španielským investorom podnikanie v našej krajine. Minister pripomenul, že Srbsko vlani evidovalo rekordný hospodársky rast a že počas prvých 5 mesiacov tohto roku Srbsko získalo o 17% viac zahraničných priamych investícií než vlani. O význame vzájomnej spolupráce svedčí aj uvedenie priamého letu Belehrad-Madrid od 2. júna tohto roku, čo dodatočne podporí ekonomické vzťahy. Poslanci republikového parlamentu pokračujú v práci. Pravidelné štvrtkové otázky sa dnes týkali návštevy francúzskeho prezidenta Emmanuela Macrona, eurointegrácie, výstavby Národného štadióna a uvádzanie čiernohorského jazyka do použitia v meste Vrbas. Nasledovala rozpráva o amandmánoch k balíku zákonov v oblasti obchodu, ktorý pred 2 dňami ozrejmil minister Zoran Djordjevič. K návrhu zákona o obchode bolo podaných 59 doplnkov a pripomienok. Prvý raz sa v nich uvádzajú pojmy, ako sú elektronické predajne, v ktorých obchodník svoj tovar predáva priamo spotrebiteľovi, a sú tu aj online platformy, ktoré spájajú predavača a kupca. Na dennom poriadku poslanci mali aj návrh zákona o burzách tovaru. Dnes ráno o 6. hodine zatiaľ neznáma osoba zatelefonovala na letisko Nikolu Teslu v Belehrade s oznámením, že v lietadle smerom do Frankfurtu sa nachádza bomba. Z nemeckého lietadla spoločnosti Lufthansa bolo okamžite evakuovaných 130 cestujúcich a 5 členov posádky. Príslušníci špeciálnej polície po dôkladnej prehliadke lietadla skonštatovali, že išlo o falošnú správu, a polícia intenzívne pracuje na identifikácii osoby, ktorá zapríčinila planý poplach. V rámci svojho európskeho zájazdu folklórny súbor Liptár z austrálskeho Melbourneu vystúpil včera v Starej Pazove. Pod názvom Rodáci rodákom odznel spoločný koncert folklórneho súboru Liptár z Melbourneu s hostiteľmi, členmi slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Hostujúci súbor pôsobí v rámci slovenského spolku Ľudovíta Štúra, ktorý bol založený v roku 1966 na podnet slovenských imigrantov zo slovenských osád z Vojvodiny. Pôvodný cieľ stretávania sa veľmi rýchlo rozšíril aj na zachovávanie materinskej reči a bohatých tradícií. Súbor má momentálne 20 členov vo veku 18 až 42 rokov. V súbore máme toho dosť, hráme hudbu, kapely máme, zabávame sa, že máme zábavy zabíjačkovú, krojová, cez Vianoce, na Nový rok, tak máme veľa také akcie. Robíme meso, zabíjačka, klobáse robíme, normálne jedlo, sarma, tak chceme održovať tie tradície. Viete, čo mi je také milé, až by som si zaplakala, viete, že moje deti chcú to. A akože hovorím, čo ma nadali na staré dni. Ja som furt tančila folklór, ale teraz, že ako budeme mať tú svadbu, my netančíme, ale že ako sme ako vo svadbe zapojení a ako čo hovorím, mám také emócie a no, páči sa mi, že moji synovia majú radi slovenčinu. Na koncerte vystúpili aj domáci, detský folklórny súbor a folklórny súbor Klasy. Bola toto spätná návšteva hostiteľom. Je to spätná návšteva ich ako celkové Slovákom na dolnej zemi, pretože spolupráca vznikla tak, že ona trvá s rôznymi spolkami alebo rôznymi folklórnymi súbormi
на у нас во Војводине словенскими. Власне, а пришло до тоа пред 4 рокми, же поволали и наш субор, же би власне се учинкувало на Австралија на их периодицком стретнути с долноземскими фолклорними суборми. Уж на пјаток са австралчанија, а пазовчанија зучеснија до жинкови их славности во Војловици. Zaujímavým hudobným repertoárom sa v Novej Pazove včera večer pod holým nebom publiku predstavil Milan Topalovič Topalko. V priestoroch oproti Domu zdravia si mnohí prítomní rôzneho veku užívali tento koncert, ktorý organizovala obec Stará Pazova a ktorým sa odštartovalo Pazovské kultúrne leto 2019. Dvojhodinový koncert prilákal mnoho publika a organizátori veria, že tak tomu bude aj v sobotu 20. júla vo Vojke, kedy sa na dvore základnej školy prítomným predstaví hudobná skupina Garavi Sokak. Obec Stará Pazova počas leta organizuje aj ďalšie koncerty pod holým nebom, ktoré budú bezplatné. V piatok by malo byť počas celého dňa oblačné počasie s občasnými slnečnými intervalmi a večer okolo 20. hodiny meteorológovia ohlasujú možný slabý dážď a okolo 23. hodiny krátkotrvajúcu spršku. Najnižšia denná teplota 19 a najvyššia o 10 stupňov viac, teda 29. Počas dňa veľmi slabý vietor z juhu a juhozápadu a k večeru sa obrátia mierne závanie zo severu. A to už bol záver, na dnes sa s vami lúčime a nové správy prinesieme opäť zajtra. Pekný zvyšok dňa.